Okrem Bagajoka a dištancovaného hriešnika Sumaha nastúpil Slovan v plnej sile, no napriek tomu priepasný 20-bodový tabuľkový rozdiel na trávniku badateľný nebol. Dunajsko-Strečania favoritovi riadne zavarili už v 6. minúte, keď sa na putnockého bránu rútili Mešanovič s Hošekom. Rovnaká dvojica si spoluprácu zopakovala aj o 2 minúty. Neistotu Kolčáka suplujúceho na pravej strane obrany hasil Kladrubský a Parťákovi z defenzívnej línie to dal poriadne pocítiť. V zadných radoch hostí to evidentne škrípalo a tak sa vlajkumajstra po 20 minútach hry snažilo pozdvihnúť produktívne ofenzívne duo Foršt-Vitek, ktoré sa z ostatných 14 gólov majstra postaralo až o 9. Belic situáciu vyriešil a o niekoľko momentov si poriadne vydýchol, lebo gólovú hlavičku Foršta tečoval na bránkovej čiare v offside stojaci Kladrubský. Líder tabuľky sa však pomaly prebúdzal, čo v 28. minúte potvrdil Milinkovič. Prvý pokus srbskému legionárovi nevyšiel, ale druhý už áno. Tesne pred prestávkou si naskočil na center Grendela a stuhnutý Belic sa ani nepohol. Dac prehrával 0-1, ale do druhého prvého a hneď mal aj obrovskú šancu na vyrovnanie. Ujlaki dobre zapracoval na pravej strane a pozrite sa, akou príležitosťou pohrdla už spomínaná dvojica Mešanovič-Hošek. Futbalový zákon nedáš dostaneš platil 100%, pretože v 52. minúte pridal druhý gól hostí Pavel Foršt. Český bombardér skóroval 9. krát v sezóne a prepracoval sa na čelo tabuľky strelcov. Lenže Belasi si duel skomplikovali zbytočnou rukou Gorosita a kapitán Michal Gašparík vykresal z penalty pre domácich iskierku nádeje. Tu mohol definitívne pochovať Vitek, ale skúsený kanonier vo 4. zápase po návrate na slovenské trávniky 5. gól nepridal. Výsledok sa už do konca stretnutia nezmenil. Hoci domáci predviedli sympatickú snahu o vyrovnanie, Slovan si jednogólový náskok doslova majstrovsky postrážil. Slovan pokračuje vo víťaznom ťažení, naplno bodoval 5. krát po sebe. Dunajsko-Strečania síce obohatili chudobnú streleckú bilanciu o ďalší gól, ale šnúru prehier natiahli na 4 zápasy. Mala to byť jasná záležitosť majstra, no odpisovaná Dunajská Streda bola favoritovi viac ako vyrovnaným súperom a bod by si za snahu azda aj zaslúžila. Výkon posledného celku tabuľky ocenil aj strelec víťazného gólu Belasích, Pavel Foršt. My jsme viděli, že budou hrát takhle, že budou bojovat, budou tvrdí a prostě ze začátku jsme si mysleli, že to uhrajeme jenom fotbalovostí, ale to takyhle zápasy nejdou, takže jsme trošku přijeli na důrazu. A zápas jsme zvládli a asi trošku tou větší kvalitou v tom kádru, co máme. Musíme jenom smeknout před domácím, aby odehráli velice slušný utkání. Strelecká potencia českého kanoniera je viac ako famózna. V predošlých 5 dueloch skóroval 6 krát. Jestli já dám góla nebo někdo jiný, na tom momentálně nesejde, ale samozřejmě jsem rád za každý gól, co dám. Sympatický výkon Dacu stroskotal na efektivite. Z hry sa nedokázal presediť ani v takejto 100% príležitosti. No je to tak, že bohužiaľ 100% nedali sme tam, raz to zásluhou terénu preskočilo našim útočníkom nohu, takže fakt ani to šťastie sa nepriklonilo. Už to je dobré znamenie, že sa dostávame do šance, takže ale tieto šance, čo tam mal hlavne druhý polčas Mešanovič, to jednoducho musíme dávať. My sme už aj pred týždňom Ružomberku hrali prvý polčas dobre, tak dneska sme to potvrdili, tak dúfam, že na tom sa dá stavať a tí hráči, ktorí dostávajú šance,